Moja tvorba nie je určená pre vekové skupiny užívateľov pod 15 rokov, pre ľudí, čo neznesú trocha sebakritiky a vopred upozorňujem, že na objasnenie či opis danej situácie používam videá, ktoré boli zverejnené. Varovanie máme za sebou, kľudne sa usaďte, ideme na to. Zdravím všetkých ľudí, ktorí sledujú toto videjko, ja som najväčší odpad slovenskej scény. Mám tu pre vás ďalšie také reakčné videjko z mojej tvorby, lebo to, čo sa tu dneska deje a čo som ja vlastne našiel, je to síce staršie videjko, ako môžete vidieť, je to od Davida Stellona, a.k.a. Tim Hamilton, a.k.a. ten, čo sa nehával jebať do riti. No a teda pán je troška z vyššej spoločnosti, nosí veci Gucci, proste prezentuje sa jak taký pánko z vyššej spoločnosti, pritom sa ťahá s plešatým SBS-karom z Teska, ktorý dostal cez piču a ktorý pomáha bezďakom, takže neviem, či Tim Hamilton má taký pocit proste, že musí sa niekde prihodiť, alebo neviem, či sú naozaj kamarádi, alebo sa chce len zviditeľniť pomocou Bejra, lebo donedávna nemal David Stellone ani kanál, no bohužiaľ už ho má a vydal také videjko, ktoré proste ma nie že nasralo, ale v tej chvíli som pochopil, že to je len debilné decko. Veď počúvate, čo povedal ako jednu vetu, no to sa mi zastavil mozog nad tým. Vaše pravidla, ty vole, podle UFC, vole, a teda. A když už teda chcete ty vole někdo dělat fighty podle pravidel UFC a tak mi ukážte, kde v UFC napadne rozhodčí zápasníka před tím. Pred zápasom, no. Ja ti poviem tak, bracho, zamyslí sa, ten tvoj kokot, jak sa správal pred zápasom, ten tvoj Bejr, ten, čo si tam bol syn, ten tvoj best friend do piče, tvoj felas, kámo. Keby sa hen tak správa niekto na UFC, tak nie, že ho tam dobije ten rozhodca, ale ani ho nepustia zapasiť, ty idiot. Takže ukáž mi ty, či si videl niekedy nejakého UFC bojovníka, ktorý sa hen tak správal pred zápasom a naozaj ten zápas proste vôbec aj začal. To, čo si zahlasil, to je vidieť, že ty si není vyrovnaný s tým, že tvoj kamarát prehral, alebo proste je to tvoj kamarát a teda musíš to hrať s ním, nemôžeš si povedať svoj slobodný názor, ty musíš to hrať s ním, musíš tvrdiť, že všetko bolo proti nemu, celý swaglift a tak ďalej už od začiatku. Takže asi tak, a len to, že sa tu vyzlečeš a ukazuješ sa na kameru, jak aj ja, pozri, som vyzlečený tež, dúfam, že budem mať views ako ty. A to, že si proste až na trenky pstruha, ešte to aj na začiatku musíš proste oznámiť, že aha lidi, mám na prdeli pstruha, tak to len hovorí možno o tom, že ešte nemáš asi tvoj anál dobre preťahnutý a asi by si ho chcel možno ešte preťahnuť znova niekým iným, víš, to vyzeralo tak, ako keby si práve že od pstruha privolával na svoju prdel. No ale dúfam, že stačilo, nebudem ti už nakladať, ale kámo, zamysli sa nad tým, čo rozprávaš. Keď ty si nevidel nejaký zápas, kde rozhodca napadol fightera, tak v prvom rade si sa zamyslí nad tým, či ten fighter nenapadával tam ostatných ľudí už len tými rečami a tým, jak sa choval, hej. Takže ja si myslím, že ten zásah proti nemu bol adekvátny. Proste choval sa vulgárne, choval sa agresívne, nedal si povedať, robil tam zo seba najväčšieho šéfa a nakoniec odišiel proste s fialovým ksichtom. A to, že ty si tam pobehoval celú dobu bez trička, aby si ukázal svoje svaly, len hovorí o tvojej mentalite a o tvojej nevyrovnanosti. Takže asi tak ľudia, ja dúfam, že sa vám páčila moja reakcia, aj keď krátka. Ale toto môže naozaj povedať len zmanipulovaný idiot alebo niekto, kto ešte není vyrovnaný sám so sebou. Takže asi tak, vidíme sa pri ďalšom videjku, hoďte like, odber, čaute.